Jo, čaute všetci, ja vás zdravím pri ďalšom videu na kanále One to Masters. No a dneska tak budeme hrať Euro Truck Simulator 2 a budeme voziť nejaké zákazky. Dneska mám na pláne, že by som odviezol túto zákazku, tento z Bratislavy do Brna, nič iné tu nemáme teda. Takže ja to zoberiem a môžeme vyraziť. Hej. Každopádne, ak sa vám budú takéto videá páčiť, zanechajte like, odber, zvonček. A tešte sa na ďalšie video. A ešte jedno, čo by som chcel povedať, tak prepáčte za moju dlhú neaktivitu, ale tak nejak som proste nemal čas. Tak to môže byť. OK, no. Takže ideme teda ukážeme si cestu. Ideme teda z Bratislavy. Ideme odtiaľto. Ideme touto cestou. Až jak je Brno, tak poďme. Vyzerá to tak, že tu je Brno, takže tu pôjdeme takto za Brno. Hej, a ideme do Acres, firma. Máme 172 km tunak a bude nám to trvať 2 hodiny 47 minút, ale jedná sa o herné minúty, takže poďme na to. Každopádne ja mám starší Eurotrack, pretože mám problémy so Steam accountom. Hej, proste nejak ma to tam nechce prihlásiť, tak som si stiahol. Kúpil som si proste starší Eurotrack. Nie, že kúpil, no akože ja som si to kúpil a proste dal mi to staršiu verziu. Takže ja som chcel novú 1.55, ale dal mi to túto. Takže budeme musieť dodržovať predpisy. Každopádne tento kamión máme nový. Pozrieme sa, že či niečo nejde. Nič nejde, môžeme ísť. Každopádne neviem, prečo sa mi to dakedy seka proste, ako teraz. Proste dakedy sa mi to seka, dakedy nie. No poď. Poď. No ibe. No ideš či čo? A tak idem ja. Hej. Takže ale vidíme, že grafika je dobrá. Na to, že mám starší počítač. Takže tak. No. Výborne, 90-ka, áno. No, na klávesnici sa mi to hrá strašne divne. Takže budem dakedy chodiť do protismeru. Takže tak. Kámo, pekný balón tam je. Mám tempomat. Prečo ma... Nie, nemám tempomat. No. Tu môžeme zastať a ukážeme si kamión.
akorát na hraniciach zastaneme. Hej, takže mám staršiu, vidíte, že mám málo kilometrov, ale mám načítanú inú verziu hry. Nie, že načítanú, ale proste inú verziu hry, lebo na tej najnovšej uloženej verzii, tak tam som mal problémy, lebo tam som bol v minuse 25 000 a nechce sa mi to splácať. To čo je? To je skanianie však. Wow, krásne to vyzerá zozadu. Aha, to som si teraz všimol, že nevezieme onu. No. Takže sme v Chorvátsku. Či čo to je? Asi Chorvátsko. Hej, takže menovka tam samozrejme nesmie chýbať. Stromoskopy, ŠPZ-ka. Podľa mňa pekné. 95 000 som za to dal. No. Podľa mňa to je krásne. No. OK, poďme na to. No, krásne. Damage 3. No, pekne. Ale zatiaľ málo damageu na to, že prvá havária na tom. Pekné pole. Každopádne choďte ešte aj na kanál One2Masters, kde tiež by dneska malo vyjsť video asi z Fifi, alebo odkiaľ, od Toma. Takže aj tam dajte like, odbere zvonček. Ježiš. Som si len teraz. Takže daj prednosť viazdu. A nemám komu. No. Takže tak. Takže ešte máme 136 km, 2 hodiny 12 minút. Herných. 25 stupňov. Píše, že je v hre. Je 13:48. Maximálna povolená rýchlosť 170. Každopádne stále platí, že hľadáme editora. A ja aj Tom. Takže tak. Zase som prekročil rýchlosť. A na to, aká táto hra je stará, že to je 1.23 či aká verzia, tak podľa mňa mega pekná grafika. Takže tak, no, na nejakom odpočívadle sa musíme vyspať, lebo sme unavení. Zapneme stierače. Akorát som ten kamión chcel dať umyť.
Kebyže sa to dá, samozrejme. Ale existuje aj taký mód, nie? Napíšte mi niekto, že... Napíšte mi do komentárov, do komentu, že či existuje aj mód, niečo mám vrlo, že či existuje mód na to, aby boli autoumývárky a zabolatené kamiony. To by bolo mega realistické a to by som hneď zobral. No poď. Neviem, prečo sa mu nechce predbiehať. Pardon, ak mi bude slabšie počuť. Výborne, ty sa tam išli zraziť. To je tak, keď predbiehaš kamión. Som mu mal asi ukázať, čo? No. Smineme. Počkaj, ukážem mu. Chorvátsko. Jej. Kamu? Či Česko? Čechy? Jo. Tak Čechy, no. VPC. Som moc natlačený, no. Tak. Toto je mega pekná lokácia. Tunak by mohli dať odpočívadlo niekde. Tunak, jak je. Tam by bolo mega pekné odpočívadlo. No tak teraz sme už mega unavení. Ešte 65 kilometrov. Hej, hovorím o tom sakaní. Sme v Brne. Really sme v Brne. Ešte ideme za Brno. Hej, kamo, extrémne sa mi to laguje. No tak čo už? No. Kamo, žltá Scania. Pad závody. Tak to radšej nie. Na týchto návesoch sa mi to extrémne páči, tie svetla vzadu. Také tie okrúhle svetla krásne. To pozerám, že túto cestu ešte nemám objavenú. No, ako krásne. No, pohni si s tým. Sa chcem rozbehnúť. Tak to sa asi ťažko už rozbehneme. Dobre, tak čo už. To niekto zase bude chcieť, aby som si to mega moc dal mega veľký nájazd. A to je jedno.
Takže tak, no. Snad nie je nič, nie je. Tak, idem pozrieť. Tak, chlapci, no. Prečo som v Linz? No, vyzerá to tak, že ani to sa nebudem môcť nevyspať. Potom musím prejsť až sem, no. Ešte tam máme chvíľočku. Malinkú chvíľočku. Čo? A inak pardon za to, že mi vrská stolička už je taká rozejganá. Hej, na týchto návesoch, čo ten typek šiel. No. Akože ešte by som to mohol skúsiť tam. V tej firme, že či nebude sa dať. OK. To idem prečo na Vroclav. To som až moc zastavil, no, nevadí. A potom takedy v ďalšom videu by sme si mohli dať cestu do Vroclavu. Tam z Brna. Zobrať, ďakujem. To Audinka bola, či... Neviem, pozrite takto, že či to náhodou nebol Audi. Alebo kašlite na to proste. Za chvíľu sme tu nak. A ešte vás zoberiem potom na odpočívadlo a tam ukončíme video. Hej. To nak akože toto by som už mohol ísť normálne v pruhu. Ale extrémne sa mi toto páči. Vroclav. No. Oh man. To vyzerá, že ideme cúvať. Ale ja viem cúvať, takže spravím toto len. Prepnem si rýchlo takto, nech viem, že ako mám zhruba ísť. Tak. Blik, blik. Takže takto. Úplne presne. Už akorát One to Masters vydal teda nové video. Nové video z One to Masters, choďte pozrieť.
Dáme mapu. Teraz koľko to budeme mať. A ideme sem. A potom by sme si mohli dať do Prahy. A z Prahy pôjdem. Pozerám, že ani Prahu nemám objavenú. Ešte. A potom pôjdeme Dersenu. Hej, dobre. No. Takže poďme, zatrubíme na rozlúčku. A ideme sa vyspať. Každopádne napíšte takto na kanál One2Masters. Nech si zmení profilovku, lebo mňa nepočúva. Ale nie, proste. Kto chce, tak mu napíšte výborne. 4000 eur máme. To si môžem dať. To mám na 2 mesiace splátku na kamión. Výborne. Či na splátku do banky. No. Takže kto chce, napíšte mu, nech si zmení profilku. Ak chcete, ak sa vám páči, že tam má to očko, tak nepíšte nič. A napíšte mu aj mne nejaký pekný komentár, ak chcete. Takže. No. Ak by ste chceli vlogy, tak napíšte do komentáru, že vlog. Prosím, vlog. A nechaj. Jedna skania, druhá skania. Mňa strašne baví, keď blikám a trubím skaniem. Komu čo tešíme? Dobre, spomaľujeme. No a už sa pomaly blížime ku koncu. Opa, dobre. Tak, dáme to sem. Dobre som. Dobre. Blik. Takže ešte raz vám zablikám. No, musím naštartovať. Vpneme motor. No, a to by bolo k dnešnému videu všetko. Ďakujem, že ste sa pozerali. Dúfam, že sa vám video páčilo a ak by ste chceli ďalšie takéto videá, hoďte like, odber zvonček, aby vám už žiadne video neuteklo. A napíšte nejaký pekný komentár. Dajte follow na One2Masters a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.